Zprávy televízie Severka. Veľmi dôležitý zápas z hľadiska bojovo 4. miesto po základnej časti sa hral na Žilinskom zimnom štadióne. Domáci Vlci ako priebežne 4. tým tabulky hostili hokejistov Zvolena, ktorí na 5. mieste mali na Žilinu 9-bodovú stratu. Domáci dvíhali ruky nad hlavu už po 89. sekundách hry, kedy v presilovke nádherne našiel Holovič pred bránkou voľného Václava Stupku a ten Barošovi v bránke hostí nedal šancu. O necelú minútu na to sa zase radovali hostia. Po chybe domácej obrany prekonal švihom Tomeka Patrik Lušňák. Tento gól Zvolenčanov povzbudil a svoju aktivitu korunovali gólom na 2-1 v 13. minúte. Klhúfek ideálne uvoľnil Lukáša Nováka a ten nemal problém so strelou do odkrytej polovice bránky. Podobný scénar sa zopakoval aj v 18. minúte na opačnej strane ihriska. Vlci vyhrali v hadzovanie, Čížek zamiešal puk a Handlovský po jeho prihrávke vymietol prázdnu bránku. Na začiatku druhej tretiny pokračovala 5-minútová presilovka domácich. Na jej konci napálili Juraš Škotičku bránky hostí a v skrumáži už Vlci puk za chrbát Baroša nedostali. Naopak, Radovan Puliš sa v 31. minúte prekľučkoval do streleckej pozície a dostal Zvolen do vedenia 3-2. Žilinská odpoveď prišla o 16 sekúnd. Ján Ťavoda schladil strelou od modrej radosť hostujúcich hráčov vyrovnávajúcim gólom. Tretia tretina bola už plne v rukách žilinských Vlkov, ktorí svoju prevahu vyjadrili aj gólovo. Na 4-3 zvyšoval 45. minúte nádhernou strelou zo strehu uhla Marek Hovorka. V 51. minúte odskočili domáci od súpera na 2 góly. Strelou spomedzi kruhov sa predviedol Radim Hruška. Hostia sa nestihli z 5. gólu ani spamätať a o 26 sekúnd neskôr lovil ich brankár zo siete 6. Marek Hovorka ideálne prihral nekrytému Petrovi Húževkovi a bolo jasné, že 3 body zostávajú pod Dubňom. Sám som bol zvedavý, z akou taktikou príde Zvolen k nám a ukázalo sa, že bol otvorený hokej, hralo sa hore dole, bolo veľa šancí na oboch stranách. A ja som rád za dnešný výkon, lebo chalani sa bavili hokejom a o to ide a bolo veľa dobrých kombinácií, pekných. Či už hre na peči, v presilovkách. Niektoré vyšli, niektoré nie, ale myslím si, že 6 golov je naozaj dosť a spokojnosť aj s výkonom, aj s výsledkom. A urobili sme rázny krok k udržaniu 4. miesta po základnej časti. 48 sekúnd pred koncom stretnutia sa ešte do seba pustili Ťavoda s Lušňákom, ale to už nezmenilo nič na výhre Žiliny nad Zvolenom 6-3. Chceli sme domáci niečo ukradnúť, ale myslím, že náš problém nastal v druhej tretine, keď sme dali tretí gól, keď v zápäti sme inkasovali. A potom samozrejme tá Žilina prebrala iniciatívu, do nás dostávala potlak, robili sme individuálne chyby, hlavne v riešení 1-1 a potom vlastne v tej tretej tretine, aj keď po tých dvoch tretinách to vyzeralo súdne, my sme pri troche iniciatívy mohli nejak ešte s tým výsledkom niečo spraviť a zvrátiť ho na svoju stranu. To sa nám nepodarilo, lebo tam bolo naozaj niekoľko v tretine individuálnych chyb, ktoré sa sústavne opakujú, na ktorých sa snažím cvičeniami, prípadne pohovormi rozprávať, ale výsledok je taký, že vlastne tá tretina nám nevyšla a výsledok zaslúženie prospech Žiliny. Žilinskí Vlci si týmto víťazstvom prakticky zaistili 4. priečku po základnej časti. Teraz sa už môžeme sústrediť na tie posledné zápasy, tuším 5 ich je, môžeme si už niečo načličovať do play-off a ja si myslím, že tento zápas bol dôležitý pre nás, aby sme si poistili to 4. miesto, ktoré sme chceli si udržať. Žilinčania majú pred 5. Zvolenom 12-bodový náskok a keďže do konca základnej časti sa hrá už iba o 15 bodov, je prakticky rozhodnuté. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.